spolupráci, když se tam bude střílet. Kdyby se tam střílelo, tak nabitý jsou ostrý. Falešný Mexik nosí kostým, přijde mi to jak placený cosplay. Přijde ti to taky, nebo jsem v tom sám. I kdybych byl zmrdenec, soubám, vím přesně, jak by asi bylo, kdyby jsme tam byli. Vítam vás v novom videu. Doteraz to bol trošku taký, že nemý vlog, ale začínam rozprávať, takže máte sa na čo tešiť. Znova to bude proste dokumentovanie toho, čo robím a ukazovanie môjho dňa, mojej práce, možno trochu rodiny. A to som sa poslednú dobu zasekol v tom, že čo vlastne budem točiť a že sa nedieje nič zaujímavé. Teraz som si uvedomil, že tá pointa, alebo to, prečo som začal natáčať na ten YouTube, tak je kvôli tomu, aby som dokumentoval to, čo robím. A proste dokumentujem, nechcem dokumentovať iba keď je niečo zaujímavé, keď idem do Rakúska, keď idem proste do Prahy a tak ďalej, ale chcem dokumentovať stále, aby keď sa na to pozriem, dajme tomu o 10 rokov, tak si poviem, že OK. Že OK. To je všetko, čo by som si povedal. Nie, dúfam, že si poviem, že fú. No dobre, tak dosť bol cringe na začiatok a ja idem teraz vyvolať film z toho fotečku, lebo som to nevyvolal už asi tak mesiac a pol, odkedy sme boli v Rakúsku a to bolo už dosť dávno. Takže idem to vyvolať a potom idem do ofisu, mám nejaký call o 1, takže musím sa pripraviť na call. Farebné to sú. OK, som v office, už som do ofisu a mňa teraz čaká jeden call s potenciálnym klientom. Je to trochu iný klient ako moji bežní klienti. Môj bežný klient je buď tvorca nejaký, alebo coach, mentor, ktorý ponúka nejakú službu svojmu publiku. A tento klient, s ktorým budem mať call, tak nie je ani jedno z tých troch. On v podstate má službu, ktorú ponúka estetickým klinikám. Zariaďuje estetické kliniky, dodáva im najnovšie stroje, robí im servis, zaškoluje tých ľudí. Tu budeme si vymyslieť trochu iný princíp, ale úplne ten základ zostáva rovnaký, že vymyslieť proste ekosystém, kde proste ľudia mu budú dôverovať. A ďalšia vec, ktorá je trochu iná, je, že ona keby sa nechce ukazovať na tej kamere, takže tam budeme musieť nájsť nejakú tvár toho brandu, nejakú ženu, ktorá to bude prezentovať a v podstate bude budovať tú dôveru s tým publikom a následne sa tam bude predávať tá služba. Takže ja si to idem teraz pripraviť a potom vám dám vedieť, že ako to dopadlo. Musí kvalitu, ale najprv musí vidieť tú kvalitu. Hej, že ty, ja keby som ti povedal, že OK, bude to stať, dajme tomu, proste moja služba bude stať 3000 eur, nič si odo mňa nevidel, vôbec si ma nepoznal, moja služba bude stať 3000 eur na mesiac, ideš do toho? Išiel by si do toho? Asi nie. Ale aby všetko to presvedčenie bolo na tom Instagrame. Hej, aby oni proste mali reelska, kde ty ukazuješ, edukuješ ich, ukazuješ im tú hodnotu. Mám po kole. Bol to celkom dobrý call, páčilo sa mu to dosť. A má ešte jedného spoločníka, takže to musí prebrať s ním. Není to uzavretý klient, ale myslím si, že to akože má dosť potenciál, lebo on vidí tú hodnotu, akú mi viem pomôcť. Takže fajn. Teraz ma čaká jeden call o 16. Máme ešte hodinku, takže idem podpisovať svojim klientom na správy. A teraz mi písal jeden klient, že má dneska nejaký sales call so svojím potenciálnym klientom, takže idem sa na to pozrieť. A došla mi káva. Neviem, či ešte zbehnem po nejakú kávu, alebo to dám bez nej. Teraz nastavujem reklamy pre jedného klienta, lebo pri tomto klientovi sme už vyžmykali celú organiku. Nastavili sme ekosystém, ktorý buduje tu jeho vlastne dôveru. A potom, keď sme nastavili celý ten ekosystém a poslali sme správne reels, urobili sme recenzie, začali sme jasne komunikovať tú jeho ponuku. Potom sme každý druhý týždeň začali vydávať stories, v ktorých komunikoval call to action na jeho spoluprácu.
A teraz, keď sme už vyžmykali celú tú organiku, tak ideme priliať reklamy, aby sme oslovili ďalších nových ľudí, aby tí noví ľudia sa dostali do nášho ekosystému a začali akoby sa edukovať o tom, čo robí, zisťovali viac o tej jeho ponuke, aby tí ľudia si začali vytvárať tú dôveru s tým coachom. Takže aktuálne sme v tejto pozícii, kedy už máme všetko nastavené, máme ekosystém nastavený, funguje to, lebo uzavrel asi 8 alebo 9 klientov za mesiac aj niečo. Takže dnes som nastavil reklamy, ktoré budeme testovať, otestujeme to na 10 dní a potom uvidíme, že či budeme meniť tie reklamy a potom to optimalizovať. Bam! Skončil som v office a teraz som na ceste na také stredko. Idem s kamošom sadnúť na večeru. Mali sme ísť na kávu, ale ideme na večeru, takže som neobedoval ešte dnes. Trošku hroty boli dnes, ale ideme sa nájsť, pokecať. Je aktuálne 17:00, takže si dáme večeru a ja potom idem domov za manželkou. Dost na automat pálím do první řady, se mnou mý bros, známe tady všechny kluby a bary. Řeka a most, mraky, outfity, nasedám do káry, na režim sport, kilopade, prolítneme radary. A když tam dojedem, tak nejde si vybrat, jsem vlastně celkem v klidu, mohl bych to o dost víc střídat. Čumí na mě. Ak ste náhodou už nečítali ešte Bibliu a chceli by ste si niečo prečítať, tak by som odporúčal si prečítať knihu Prísloví. Tam sú dosť dobré myšlienky a také múdrosti, nad ktorým sa je dobre zamyslieť. Si myslím, že kto máte radi sa zamýšľať nad životom, tak tie príslovia vám môžu veľa dať. Minimálne tým môžete začať, takže jo. Ja teraz chodím cvičiť 3-krát do týždňa a chodím vlastne, že 3-krát full body a potom pomedzi tie dni si chodím ešte zabehať, takže to je môj aktuálne tréningový plán po maratóne, po Šimonka šupu, po všetkom. Minulý tréning som mal ťažké drepy, teraz pôjdem asi iba také, že predkopy, zakopy na nohy a potom pôjdem na vršok. Čisto v bytě, čisto v duši, to je základ, pár stejných psychopatů, aspoň jak jsem já. Keše v kapse, modrý nebe, v drinku máta, srdce máme měkký, ale venku je to hád. OK. Pondelok ráno, máme dan. Dneska som skončil trochu neskôr kvôli tomu, že som bol kupovať baterky. Ale nevadí. Idem domov a idem spraviť raňajky asi. A keď spravím raňajky, tak sa vrnem do práce. Mám celkom zaujímavý týždeň pred sebou kvôli tomu, že chcem natočiť YouTube video pre môj kanál, nejaké ďalšie reelska pre môj Instagram. Točím toto YouTube video, budeme točiť promo na novú kolekciu YSS, na ktorú sa veľmi teším. Bude to core kolekcia, v podstate tie prvé trička, ktoré sme mali, také biele, tak budeme mať biele a čierne trička. S tým, že budeme mať ešte mikiny, zip hoodie. Nebudú to normálne takéto mikiny, ale budú to zip hoodie a budú to také nasekané mikiny. No ja už iba čakám, kým to príde, dám si ju na seba a v živote si ju nedám dole. Fakt. Takže, bracho. Ja inak akože v tejto mikine a v teplákoch, ktoré sme mali minulé, alebo neviem, že minulú zimu, tak chodím, že non-stop. Stále to nosím. Je to proste top. Ale akože celkovo sa dosť teším na tento týždeň, akože klientom sa dosť darí, mám mať call s nejakými novými klientmi, bude to zaujímavý týždeň, neviem, či ho budem točiť celý, ale určite vám natočím niečo. Ve studiu, jak gymu, k tomu mám to pro češtinu, za 5 minut mám 5 studio, dřív na Stalinu, si tu mrtvý, přitom žiju se to pára, tak si šiju. Máme dnes za sebou 3 koly, jeden bol Discovery a 2 boli s klientmi, ktoré už mám za sebou. Teraz ma čaká ešte jeden sales call o nejakú polhodinku alebo hodinku. A v podstate na dne som si dal takže že 2 úlohy, ktoré som chcel spraviť. Prvá úloha bola, že začať skript na YouTube video pre môj kanál. Takže to som akože začal robiť a dnes pomedzi tie koly som akože na tom pracoval.
A druhá úloha, ktorú ešte som nespravil, ale chcem sa k tomu dostať, je, že zadať moje video, ktoré som natáčal si pred týždňom na Reels, tak zadať na edit, lebo mám ho natočené, ale nedal som ho ešte editorovi. Takže to musím teraz spraviť, no a popri tom proste riešim správy s klientmi a radím im, takže je toho hodne, ale baví ma to. Když budu něco dělat, tak aspoň ať mám brácha. Přežili jsme další zimu ledová, jak si ta rupila. Já jsem na zamrzlém jezeru sena jako skina. 27 zima. Kara korám konečně ho můžu zažít s nima. G-Wagon, ale dneska jedu backseat. Děláme ty lové. Dnes je štvrtok, je 15:57 a práca ide celkom fajn. Dokončujem skript na YouTubeové video, alebo teda nejakú tú štruktúru toho, že ako chcem, aby to video vyzeralo. Budem si robiť celú tú Figmu. Neviem, či ste videli moje prvé video, ktoré som kreslil akože na Figmu. Mal som tam tablet a ukazoval som tam, ako som s Davidom vybudoval ten jeho online produkt alebo službu, teda pri ňom to bola služba. V tom videu je celkom dosť know-how a malo to extrémne dobré ohlasy, celé to video. Písali si mi aj do komentárov, aj na Instagram, že proste je to najviac hodnotné video, ktoré ste videli za posledný rok a hlavne na slovenskej a českej scéne, lebo veľa ľudí tu takýto content nerobí a veľmi ma to tešilo a určite v tom chcem pokračovať a teraz to video, ktoré aktuálne robím, tak je dosť podobné ako to prvé video, takže mám z toho radosť, teším sa, uvidím ako sa to celé vyvinie, ale ja teraz už končím prácu a o nejakú hodinku ideme točiť z YSS promo na našu ďalšiu kolekciu a budú to trička a potom o týždeň asi budeme točiť mikiny, ktoré už som vám hovoril v tomto videu, že budú banger. Ja vám ich ukážem a sami si urobíte názor. Haló? Vypredaný drop. Ďalší? Kerťo. Chcem majiteľa. Áno, prosím? Daj na vás. Jasné, to rozumiem. Čo? Chceš Chceš povedať? povedať? Dneska je útorok, sme v office s chlapcami a pripravujeme veci na drop kvôli tomu, že 23.11., čož je túto nedeľu, pravdepodobne to pozeráš, neviem kedy to pozeráte, čaká nás drop týchto nabombených mikín. Proste, aj neviem, čo mám k tomu povedať. To je... Ja nebudem nič k tomu hovoriť. To musíte vy sami posúdiť. Takže takto vyzerá mikina, spredu je... Neviem prečo vám tu ukazujem na mikine, keď to mám tu, ale... Neviem. Proste... Veľmi sa teším, ako to dropneme. Všetky tie mikiny a budeme mať v podstate tieto mikiny a potom čierne trička a biele trička a tie úplne z prvej kolekcie. Kvôli tomu, že od tie biele a čierne trička ste mali extrémne veľký záujem, lebo bola to prvá kolekcia a bol to clean, tak sme sa rozhodli, že spravíme tie biele a čierne trička. To vám ukážem hore, ktoré vlastne mám aj tu. Sú tieto trička. To je biele, vpredu klasika, vzadu klasika, clean, proste všetko, čo potrebujete na to, aby ste vyzerali jak čistý páň. Ja inak osobne som až tak nenosil Z-booty, ale nejak som proste k tomu dospel, že sa mi to mega páči, lebo proste ja mám rád takú mikinu a podľa mňa veľa ľudí, ktorí to pozerá, sa stotožní s tým, že viac nosia keby také mikiny, proste normálne, že hoodie, bez zipsu, ale neviem, proste nejak som došiel k tomu, že sa mi začalo páčiť proste zip hoodie, akože asi ma, možno to bolo hlavne kvôli tomu, že som nemal žiadnu takú mikinu, ktorá bola taká, že ťažká, lebo som mal samé zip hoodie, ktoré boli tenké a ani na mne nestáli, neboli proste také, že oversize, také ťažké. Ale tohle, keď som si dal na seba, tak ja už to ani nechcem rozprávať, však to je normálne, to popisujeme, keby to bolo
neviem čo, akože je to bomba, ale už vám to nebudem opisovať, aká to je bomba. Beriem svetla, beriem krabicu a ideme nafotiť teraz trička čierne, biele, aj tú mikinu na bielom platne. Potom natočiť ešte jedno video do Discordu, aj na mail, že ako fitujú tie veci a tak no. Má po čepici jako má, už mám něco za sebou, ale dokonce je ta cesta dlouhá. Chci tu hudbu loud, pak se low dám, vracím se kam patřím, studio je moje. Prišli sme a to krásne miesto, tu už sme točili jedno video a v podstate hneď tam za touto stenou je sauna, kde potom pôjdeme, chceme všetko si pripraviť na drop, o 8 máme drop, je 17:45, takže pripravíme všetky veci, detaily, počty nahadzujeme, budeme dropovať, zarábať peniaze, saunovať sa vonku. Ideme na to chlapci, dobre, počkaj. Go for it. Už tu fakti. Ve studiu, jak čemu k tomu mám dobrou češtinu. Za 5 minut mám pětinu, studio dřív nastavenou. Chci tu mrtvý, přitom žiju, se to pára, tak se šiju, jo, se to pára, tak se šiju. Jedu left, right, radši se už neptaj, kyselej ksicht a sit kůži ti poleptaj. Hlavu taky zde. Drop máme za sebou, je to pre mňa ďalšia skúsenosť, ďalší podarený drop a v podstate s jednou výnimkou je, že v podstate nechávame otvorenú stránku až do Vianoc, lebo chceme, aby ste si mohli nakupovať na Vianoce, kto ešte nestihol teraz dropu. Hlavné veľkosti sú už vypredané. Máme obedík, ideme do ofisu. Padá mi taška. Dobrý. Chcete vedieť, že čo mám za nový VIP? Black on Black, skúpil som nové auto. Octavia. Viete prečo? Opa. Lebo náš posledný drop bol vlastne kolekcia tieto mikiny a potom trička, ktoré sú také, že klasické biele trička a urobili sme nové čierne tričko. A tá kolekcia sa volala Back to Basics a je to proste Core Collection. A tým pádom som musel ísť Back to Basics. Proste naspäť k mojej starej oktávke. A to je story, no. Nie, pokazili sa mi streky asi. Takže som ho musel nechať na východe. Chvála Bohu, že sa to stalo na východe. 20 minút predtým, než som prišiel do Hermanovec, tak sa mi pokazili streky a ešte som došiel, ale keby sa mi to stalo v Bratislave, tak neviem, čo by som robil. Je 9:35, my ideme do ofisu s chlapcami. Kvôli tomu, že však videli ste drop, ako dopadol. Sme veľmi spokojní a máme ešte nejaké kusy na sklade. Včera prišli nejaké objednávky, takže ideme to poslať a ideme poriešiť ďalšie veci. A o týždeň, budúci týždeň, snáď možno budeme v niečom takom, čiernom, ale niečom inom. Takže riešim auto teraz, chcem kúpiť nové auto a I snap on the track like the fingers of Thanos. Como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. It's all love, all Wimbledon with the pendant. All I have boli sme fotiť na stránku ešte nejaké fotky. Vybrali sme Tea, kamoša, modela. Pozrite, jak Teo vyzerá. Šalený chlapec. Som chcel povedať, že si slobodný, ale nie si to. Takže... Ale fešák, nohavice, yes sir, mikina, choďte ešte si kúpiť túto mikinu, OSS tričko, damn. Takže choďte na stránku oss.sk, keď sa pozrieť, možno si tam niečo vyberete. A ja to tu rovno už ukončím, to je všetko na toto video. Bolo trošku dlhšie z viacerých dní, ale točím koľko viem, koľko sa dá, takže hej, díky, že ste pozerali toto video. A tešte sa na ďalšie videá, lebo najbližšie video bude za chvíľu. Ešte raz budete mať v zábere našu budovu, tak vám to dám vymazať. Že nemôžem mať v zábere budovu? Nie, to som vám povedal predtým. Ale vy ste povedali, že nemôžem stať na pozemku. To majiteľia ste Aha. museli mať povolenie. Jasné, chápem. No dobre, to je nič, nevadí. Takže tu sa točím s Mintom. Dobre, čaute.